večer. Ja budem na úvod veľmi krátka. Ja zapoviem to, že by som vás veľmi rada privítala na dnešnom otvorení výstavy Fenomény expozície Rezy. Možno tak na úvod musím povedať to, že my sme sa vlastne o tejto výstave so Žoltom bavili už možno, že aj pred 2 rokmi, kedy začala vznikať táto idea, že by sa spravila veľká výstava, ktorá by bola venovaná 50. výročiu založenia školy umeleckého priemyslu v Košiciach. A teda medzi nami vítam Žolta Lukáča, riaditeľa školy umeleckého priemyslu v Košiciach. Takisto kurátorský tím na čele so Zuzanou Labudovou, kde boli spolukurátori Euka Čarnoka a Žolt Lukáč. Celý manažment a produkciu mala na starosti Noémie Rácová. Grafický dizajn a podporu grafickú k výstave teda pripravil Martin Peck. A samozrejme za Východoslovenskú galériu je tu aj Michal Ščofa, ktorý koordinoval celý tento proces výstavy a bol tiež nedeľnou súčasťou tohto týmu tvorivého. Teraz by som poprosila Žolta, aby povedal pár slov na úvod a potom už odovzdá slovo ďalším. Ďakujem pekne. V prvom rade sa chcem poďakovať pani riaditeľke, že nám sprístupnila tieto priestory a celému stafu Východoslovenskej galérie, že nám pomáhali zrealizovať túto kultúrnu aktivitu. Zároveň by som chcel vyjadriť vďaku celému týmu, predovšetkým kurátorke Zuzane Labudovej, Eve Čarnokej, Noémie Rácovej, Martinovi Feckovi a ešte je tu medzi nami, nestojí tu medzi nami Julian Bosák, ktorý pripravoval video prezentácie a nemôže tu byť medzi nami, lebo on toto nahráva. A chcel by som odovzdať slovo Zuzane Labudovej, ktorá pripravila úplne skvelú, perfektnú prezentáciu našej školy. Jej kurátorská koncepcia, si myslím, je enormná v tom zmysle slova, že do tých malých priestorov, do takej výstavy sa jej podarilo spustiť 60 plus autorov a napriek tomu to vyzerá kompaktne a na vysokej úrovni a zároveň sa jej podarilo zhutniť krém de la krém 50 rokov tejto inštitúcie a pomohla nám ukázať, že ako stopu sme zanechali v kultúrnom dianí tohto regiónu, a nielen v tohto regiónu, ale celého Slovenska, a zároveň sme zanechali stopu aj na medzinárodnej úrovni. Ďakujem pekne za slovo. Najprv by som vás chcela privítať v takom hojnom počte. Máme tu aj hojne vystavujúcich, takže aj obecenstvo určite spozná svoje, mnohí z vás teda sú tu a vítam vlastne každého, kto sa prišiel pozrieť na túto výstavu, alebo príde ešte možno. Moja úloha je predstaviť vám vlastne tú koncepciu tej výstavy, prečo sa volá Fenomény expozície Rezy a prečo sme vlastne zvolili takýto nejaký kľúč k prezentácii umelcov. Výstava je vlastne druhou, ktorú otvárame v rámci týchto, dá sa povedať, osláv 50. výročia Košickej šupky. Hneď vo vedľajšej budove Múzea Vojtecha Lefflera sa nachádza, alebo je už otvorená výstava, ktorá bola otvorená v utorok, ktorá sa volá Šup Experience. Tá je sústredená na také rôzne aspekty, ako keby aj dejín a pamäti tej inštitúcie, tej 50-ročnej pamäti. A zároveň sú tam prezentovaní autori, predovšetkým tí, ktorí aj ďalej, okrem toho, že sú aktívni pedagógovia vlastne tam predstavení, ale aj tí autori, ktorí ďalej pedagogicky pôsobili a pôsobia, a nemyslím to len v tom zmysle, že učia, ale že sa venujú rôznym kreatívnym projektom a činnostiam a v rôznych oblastiach, pretože vlastne tá kreativita
je určite základ, ktorý môžu dostať na škole umeleckého priemyslu a s ktorou teda určite pracujú ďalej. Takže táto výstava je v podstate takým nie že doplnkom, ale má doplne taký synergický efekt medzi tými dvoma. Mnohí sa pýtali, že prečo sú vlastne dve výstavy. Je to aj kvôli priestorom, pretože dokopy máme asi 80 vystavujúcich. Je to veľmi ťažká úloha nejakým spôsobom zladiť tie veľmi individuálne umelecké osobnosti. Takže sme si vytýčili nejaké ako keby fenomény, sme to nazvali, alebo to som to nazvala, ktoré sú takými rámcami, do ktorých sme sa pokúšali vtesnať, aj keď sa to nie vždy dá, tie umelecké koncepcie tých individuálnych osobností na tejto výstave. Sú to väčšinou prezentovaní aktívni, teda výtvarníci, ktorí dosiahli v tej sfére výtvarného umenia, architektúry, dizajnu nejaký výsledok, ktorý je hmatateľný alebo viditeľný okolo nás. Takže zatiaľ, čo tá výstava Shop Experience je taká skôr o tom príbehu tej školy, tak tu je to vlastne o tých osobnostiach, ktorí z tej školy vyšli. Nejakým spôsobom študovali tam, alebo niektorí aj učili následne a vlastne vytvorili si svoju vlastnú výtvarnú individuálnu reč. Čiže sú to fenomény, ktorými sme zarámovali, teda dá sa povedať, tie jednotlivé celky. Asi jeden z najväčších tých fenoménov, alebo tak sa nám ukázal taký najobsažnejší, sú príbehy, ktoré vlastne boli zamerané na plošné maliarské prejavy. Určite vynikne aj fenomén, ktorý máme v tej zadnej miestnosti, a to je vlastne hmota telo, kde sa napríklad ukázalo, že to školenie na škole užitkového výtvarníctva alebo škole umeleckého priemyslu vlastne poznamenalo tých výtvarníkov v tom zmysle, že ďalej pracovali napríklad s tou matériou a ďalej rozvíjali tie koncepty v tých materiáloch, pretože vlastne aj tá škola im dala ten aj remeselný základ a schopnosť teda ďalej s ním pracovať. Určite ďalšou veľkou oblasťou je svetlo a pohyb, ktorý sme vlastne tu v tejto miestnosti, kde sme sa pokúsili zase zhromaždiť, aj keď nie je to vždy nejaká vzorka, nie je to kompletný prierez. Sme sa pokúšali zhromaždiť fotografov alebo video, čiže ľudia, výtvarníci, ktorí pracujú s týmito fenoménmi. Pridala som, vzhľadom na to, že som teoretička výtvarného umenia, aj ďalší fenomén, ktorý sa nazýva teória výtvarného umenia, čo si možno pridala svoju polievočku, ale ide o to, že na škole umeleckého priemyslu študovali výtvarníci, ktorí sa následne stali teoretikmi výtvarného umenia. Čiže máme vlastne aj týchto vlastne vedcov, výskumníkov, kurátorov súčasného aj starého umenia prezentovaným formou publikácií. Oproti ním sa nachádza ďalší fenomén, ktorý sa týka toho nášho kultúrneho dedičstva a jeho obnovy, čo je tiež základ, ktorý škola umeleckého priemyslu dávala v niektorých odboroch, hlavne teda odbor reštaurovania, z časti kamenného sochárstva, a vlastne tam sú zase reštaurátori, výtvarníci, ktorí sa uplatnili na tomto poli a ďalej vlastne to rozvíjali vysokoškolským štúdiom. Také smerovanie do budúcnosti aj tej školy, aj tej inštitúcie samotnej, čo sme vlastne videli aj na viacerých prezentáciách, je smerovanie k tomu digitálnemu médiu, čo je zase samostatný fenomén, ktorý sa nachádza v samostatnej miestnosti digitálu.
vlastne pri každom tom fenoméne, kde vytvárame ten rámec, sú aj sprievodné texty, ktoré sa nejakým spôsobom pokúšajú prepojiť tých súčasných umelcov a ich výstupy umelecké s tým dianím vlastne a odkazujú na jednotlivé odbory, ktoré boli učené a sú učené na škole umeleckého priemyslu. Ja stále používam škola užitkového výtvarníctva, lebo keď som tam ja chodila, tak sa vtedy tak volala, takže je to také pre mňa zažité takto. Ale ešte na záver by som povedala, že snažili sme sa o to, aby sme nejakým spôsobom nehierarchizovali tie jednotlivé umelecké žánre, aby sme to neoddelovali, ale práve, že sme sa snažili o ich nejaké prepojenia, pretože aj koncept umelecko-priemyselnej školy, ktorá vznikla v medzivojnovom období na Bauhause, sledoval tieto ciele. A práve na tento koncept Bauhausu nadväzujú vlastne stredné umelecko-priemyselné školy. Vlastne aj v texte máte spomínané 3. Košická šupka vznikla v roku 1973 oficiálnym teda dekrétom a odtedy vlastne tu začali pôsobiť odbory výstavníctva, užitkovej grafiky, neskôr užitkovej fotografie, keramiky a dnes sa to obohacuje o tie digitálne médiá, film alebo módu momentálne. Takže vlastne tá škola si myslím, že vytvorila nejakú ako keby sumu názorov, sumu ľudí, ktorí potom neskôr ten základ, ktorý tu dostali od tých pedagógov, rozvíjali ďalej pokračovali, až sa stali vlastne, dá sa povedať, hviezdami výtvarného alebo dizajnerského neba a uplatnili sa vlastne v tej praxi. To, že toľko aktívnych ľudí vyšlo z tej školy, je myslím si aj dôkaz takej jej životaschopnosti a schopnosti aj pokračovať ďalej. Takže ďakujem vám veľmi pekne, vítam vás na výstave a dúfam, že tie prepojenia tam nájdete. Pani riaditeľka Karol, aby som sa poďakoval. Ďakujem pekne. Dovolím poznamenať takú vec, že je pre nás veľmi podstatné a aj to ukazuje, akým spôsobom fungujú Košice, že sú naozaj veľmi kultúrne a že je veľmi podstatná aj tá spolupráca inštitúcií, ktorou je vlastne škola a potom Východoslovenská galéria, kde vlastne ako keby tí absolventi nejakým spôsobom končia alebo sú z nich naši diváci a návštevníci. A ešte by som ja chcela koniec poďakovať, lebo podľa mňa všetci to zabudli a musím poďakovať nášmu zriaďovateľovi Košickému samostátnemu kraju, ktorý je zriaďovateľom aj školy umeleckého priemyslu, aj Východoslovenskej galérie a zároveň Fondu na podporu umenia, ktorý túto výstavu podporil z verejných zdrojov. Ďakujem.